V týždni nasledujúceho výletu som dovršil svojich 65 rokov a lúčil som sa so svojím remeslom. Navštívil som so svojou manželkou medzinárodný strojársky veľtrh v Brne. Pre vysoké ceny brnenských hotelov v období tejto výstavy sme sa ubytovali vo Výškove. Pre jeho zaujímavú polohu a tiché prostredie sme si zvolili hotel Selský dvůr. Pred hotelom sme si všimli zvláštny strom. Neskôršie sme sa dozvedeli, že sa volá Katalpa. Aj táto miestnosť za vstupnými dverami bola zaujímavá. Pekná je aj reštaurácia hotela. Tieto lavice sme si vyskúšali až tretí deň pri raňajkách. V prvý deň po obede sme pozreli nezvyčajne veľké trojuholníkovité námestie mesta. Prvý typický objekt. Druhý, možno ešte typickejší objekt, morový stĺp. Prostredná, najvyššia socha tretieho objektu. Časť veľkého zámku. V tomto krídle je múzeum. Zaujímavý hudobný pavilón v rozľahlej zámockej záhrade. Druhý deň ráno sme cestovali na výstavu do Brna. Hlavné časti veľtrhu tvorili zlievarenstvo, obrábanie, tvárnenie, zváranie, meranie, regulácia, riadenie, automatizácia, povrchová úprava a plasty, kompozity. Typický pohľad od hlavnej brány, pavilón A. Časť pavilónu A znútra. S prekvapením bola tu zastúpená aj obalová technika, ktorú u nás pred rokmi s našou priemyslovkou funkcionári zlikvidovali. Vyrezávací plotter. Vie vyrezávať napríklad prírezy na obaly. Tu sa chystali na súťaž v programovaní obrábacích strojov. A takto tvorí moderný konštruktér. Pohľad do jednej z výstavných hál. Zaujímavé sú nielen exponáty, ale aj konštrukcie hál, napríklad riešenie strechy pavilónu Z. Ukážky odliatkov. A jedna pekná malá súčiastka so zložitým tvarom. Ako kontrast k predchádzajúcim objektom, aj takéto obry sú potrebné. Pre niekoho môže byť zvláštne rezanie vodným lúčom. Vyrábajú sa nielen technické výrobky. Návrh a výroba zvona nie je jednoduché. Ťažko sa nájdú stroje, v ktorých sa nevyužíva elektrotechnika, elektronika. Cesta vývoja elektroniky viedla aj cez jednoduché rádia. Dokonalejšie staré rádia. Peknou súčasnou kombináciou strojárstva a elektroniky je aj lietadlo VUT 051 RAI. Jeho tlačnú vrtuľu poháňa elektromotor napájaný z litiových akumulátorov. Ďalšou atraktívnou oblasťou v súčasnosti je technika 3D tlačiarní. Jedna ukážka výsledku ich činnosti. Druhá ukážka. Tieto biele výtlačky hodnotila moja manželka ako nechutné, i keď z ostatných ukážok aj ona bola nadšená. A ja som sa nevedel rozhodnúť, čo považovať za zložitejší produkt, či tie predchádzajúce biele modely, alebo tento bicykel. Keď odhliadnem od oblasti klasickej strojáriny, tak po obalovej technike a po 3D tlačiarniach ďalšiu extra oblasť tvorili roboty. Robot pripája hadice.
Tieto dve sedadlá sú pripojené na koniec ramena veľkého robota. Najprv som sa snažil tú priputanú odvážnu dvojicu vyfotografovať v rôznych polohách, ale robot s nimi mával tak intenzívne, že snímky boli rozmazané. Tak som sa rozhodol pre video. Dvojica je hlavou dole. S týmto videom sa rozlúčme s výstavou. Tretí deň ráno som sa vybral do zoo, čo je v susedstve hotela. Navštevníkov zrejme obrovsky prekvapí nečakané bohatstvo exponátov tohto gazdovského objektu, nachádzajúceho sa na území zoo. Starý voz pred gazdovským domom. Pec v kuchyni. Tento aj nasledujúce zábery sa robili s bleskom. Obloky boli malé. Jeden roh izby. Bolo vypísané, že veci sa možno dotknúť, len nemajú sa zničiť. Druhý roh izby. Treba si všimnúť bohatosť výzdoby a porovnať to so súčasnou dobou, keď nikto nemá na nič čas a každý chce predať aj jednoduchý tovar. Klasický, ale neúplne zostavený tkársky stav na jednoduché látky alebo koberce. Koč. Jeho majiteľ už bol v lepšej situácii. Starý pluh na oranie. Stacionárny spaľovací motor Lorenz na pohon mláťačky. Existencia takéhoto trojfázového elektromotora s reostatom v tých časoch ma prekvapila. A v duchu konštatujem, je to tu malé technické múzeum. Ale teraz už poďme do zoo ku zvieratám. Zoo je orientované skôr na domáce a úžištkové zvieratá. Ich druhy a počty sa ukázali byť oveľa početnejšie, než som to na základe ich web stránky očakával. Napríklad aj tu. V každom koterci boli iné druhy zajacov. Ideálne miesto pre poľnohospodárske školy na exkurziu. Na fotografii je páv, ale mohli by nasledovať desiatky záberov s rôznymi druhmi kúr, kačíc, husí a iných okrydlencov. Maďarský sivý stepný dobytok. A zasa by mohli nasledovať ďalšie fotografie rôznych kráv, koní a podobných štvornoháčov. Jak? Zebu s typickým hrbom. Zebu s rodinkou. Lama. Dve dvojhrbé ťavy, dosť mokrom, pre nezrejme nezvyčajnom prostredí. Dva lemúry. Opičky malpa,
Ťažko sa fotografovali, lebo boli neobyčajne pohyblivé. Aj pri ich obydlí bola veľká farebná tabula, z ktorej som sa dozvedel, že sa cvičia a potom pomáhajú ľuďom so zdravotným postihnutím. Tento kôň ukrýval v sebe automat, ktorý po vhodení mincí vydával príslušné pamätné mince. Blízko brány zoo je aj brána dinoparku. Ten ale už bol zavretý. Záverom treba povedať, že i keď výlet nás stal v prepočte asi 8 000 českých korún, som spokojný, videl som mesto Vyškov, medzinárodnú strojárskú výstavu, malé etnograficko-technické múzeum a zoo. K dokonalosti už chýba len návšteva leteckého múzea. To však v októbri cez týždeň už nie je otvorené. A cestujeme domov.